Podnikateľský nápad roka je súťaž, ktorá má také dva ciele. Na jednej strane je popularizovať podnikanie medzi mladými ľuďmi a ukázať im, že aj toto je cesta, ktorú by sa mohli v živote uberať. A na druhej strane oceniť inovatívne nápady a pomôcť im k rýchlejšej realizácii alebo k uvedeniu na trh. Tento ročník bol veľmi dobrý z môjho pohľadu, pretože naozaj sa posunula kvalita a vidíme zásadne aj počet v náraste tých prihlášok. Oproti minulému roku nám prišlo o hodne viac nápadov, čo bolo úplne skvelé. Tie nápady boli ďaleko kvalitnejšie ako minulý rok, boli ďaleko lepšie spracované a bolo vidieť, že tí ľudia si dali o hodne viacej záležať na tom, aby sa dobre odprezentovali. Pán Trnka, keď už vás tu mám na pódiu, tak dovoľte štandardnú otázku. Povedzte nám, aký je recept na úspech, ako byť úspešným? Netradičná otázka. Žiadny recept neexistuje, ale v princípe, keď mladí ľudia chcú mať šancu ako niečo dokázať, tak v prvom rade musia tvrdo pracovať, musia si poriadne naštudovať predmet svojho podnikania, aby boli naozaj odborníci. Musia vydržať, ako trpezlivosť, takých 10 rokov minimálne. A nie je to ľahké, ale keď taká firma vydrží tých prvých 10 rokov a keď naozaj tvrdo pracuje, tak majú veľkú šancu na úspech. Od svojho vzniku je podnikateľský nápad roka najväčšou podnikateľskou súťažou na Slovensku a tento rok sa do nej prihlásilo 425 projektov mladých ľudí. V porotě to bylo zajímavé, že se tam sešlo řada odborníků a řada zajímavých lidí, takže i ty debaty nad projekty byly konstruktivní, zajímavé a byla tam i legrace, takže dobrý. Tých 15 nápadov, ktoré boli vlastne vo finále, by si skoro každý zaslúžil financovanie. Dobrý deň, moje meno je Radovan Lendel a prinášam vám novú technológiu využitia uhlíkových vlákien. Naša patentovaná fólia z uhlíkového vlákna má nekonečné možnosti využitia. Ponúka širokú škálu vzorov, farieb a povrchových úprav, takže na čokoľvek sa aplikuje, vždy zabezpečí efektný vzhľad. Navyše vrchnú vrstvu fólie je možné upraviť laserovou technológiou a vytvárať na nej rôzne vzory či nápisy. Dobrý deň prajem, dovolte, aby sme sa vám predstavili. Sme bratia Michal a Juraj a sme tvorcami nápadu Chili Point. Chili Point je univerzálny obkladový panel na variabilné použitie, ktorý umožňuje plynulé prechody a spájanie aj do oblých či guľových tvarov. Nosnú časť panelu tvorí materiál podľa individuálnych požiadaviek klienta s prihliadnutím na potrebné mechanické vlastnosti a odolnosť. Vyvinuli sme technológiu, ktorá sa zaoberá tvorbou energie z odpadového tepla. Prebytočné teplo je dnes skoro všade. Vzniká v bežných domácnostiach a priemyselné parky ho majú ešte viac. Nový tepelný článok dokáže vďaka špeciálnej štruktúre kremíka a jeho zlúčenín vytvorené tepelné rozdiely využiť a priamo premieňať odpadové teplo na elektrickú energiu. Moje meno je Jan, som z týmu Oxypol, ktoré vyrába inovatívne zariadenie pre potápanie. Potápanie je pre mnohých zábava, ale nosiť k vode ťažké kyslíkové bomby už sranda nie je. Stojí to navyše čas aj peniaze. Oxypol tieto ťažkosti vyrieši ľahko svojou praktickou konštrukciou, vďaka ktorej si môžete užívať krásy podmorského sveta a pritom budete dýchať čerstvý vzduch nad hladinou. Volám sa Marek Božík a názov nášho projektu je Circ. Platforma Circ inteligentne spája nákladné vozidlá do kolečkových prepráv od viacerých zákazníkov, ako sú výrobné firmy a špeditéry. Dopravcovia zadajú len parametre vozidla, náklady a predstavu o zisku, pričom zákazník si naopak určí svoje požiadavky na prepravu. Systém vždy všetko automaticky vyhodnotí a ponúkne efektívnejšie využitie nákladnej dopravy. Sme TSS Company a jej hlavnou úlohou je vývoj a výroba UHF RFID zariadení. Náš jedinečný rádiový modul v reálnom čase eviduje a monitoruje požadované objekty záujmu a získané informácie následne prenáša na cloud.
MURM modul je možné ľahko implementovať do existujúcich systémov, či už sa jedná napríklad o pasívnu evidenciu osôb alebo aktívny monitoring teploty priemyselných strojov. S rozhodnutím poroty som absolútne stotožnený, bol to môj tip, takže sa veľmi teším na vyhlasovanie výsledkov. Podnikateľský nápad roka za región východného Slovenska je Hit for Energy. Hit for Energy. A aby ste vedeli, čo vyhrávate alebo čo získavate, tak členstvo vo východoslovenskom startup centre Eastcubator, účasť v programe Eastcubator Startup Life na podporu startupov, reklamné a marketingové služby a cenu v hodnote 2000 eur do súťaže venovali kreatívny priestor Eastcubator a mesto Košice. Blahoželáme. Nikdy v živote som ešte nič nevyhral, takže je to celkom dobrý pocit, akorát som mal takú menšiu trému, keď som tam musel vystúpiť na to pódium. Rozmýšľam o energii, rozmýšľam kde a ako ju získať. Chceme ju získať kedykoľvek a kdekoľvek. To, čo je pre iných strata, je pre nás možnosť, ako ju získať efektívne a hlavne čisto. Vyvinuli sme technológiu, ktorá sa zaoberá tvorbou energie z odpadového tepla. Inšpirovaný peletiovým javom sme vytvorili efektívny tepelný článok schopný stvoriť elektrickú energiu. Ak máte odpadové teplo a tento článok, tak máte elektrickú energiu. Prebytočné teplo je dnes skoro všade. Vzniká v bežných domácnostiach a priemyselné parky ho majú ešte viac. Nový tepelný článok dokáže vďaka špeciálnej štruktúre kremíka a jeho zlúčenín vytvorené tepelné rozdiely využiť a priamo premieňať odpadové teplo na elektrickú energiu. Takto dokážeme produkovať zaujímavé množstvo energie. Vieme tento článok uplatniť pri zefektívnení elektrární, ďalej pri nových geotermálnych elektrární a širokej škále zariadení ako sú klimatizácie, krby, verejné osvetlenia a fasády budov. Nápad vznikol tak, keď sme zistili, že dokážeme z tohto známeho peltierového článku získať energiu oveľa efektívnejšie. Máte krb a je tam prebytočné teplo, tak máte elektrínu. Máte elektráreň, fabriku, čokoľvek, kde je prebytočné teplo, tak ho dokážeme spolu zúžitkovať. Momentálne stále testujeme, dávame produkt momentálne certifikovať, overovať a podobné náležitosti, aby sme to mali už naozaj čierne na bielom. A potom veríme, že sa nám podarí začať realizovať niektoré, dá sa povedať, zákazky v tejto oblasti a robiť reálny obchod. Podnikateľ, ktorý sa zapojí do tohto projektu a úspeje v ňom, získa možnosť spolupracovať s jednotkami na trhu v rôznych sektoroch pri uvedení svojho nového produktu k zákazníkom. Otvorte obálku a povedzte nám, kto získava ocenenie Regionálny nápad roka pre najlepší nápad zo západného Slovenska. Víťazom sa stáva projekt, firma alebo spoločnosť s názvom ťažším, než sa dá povedať v daňovej a právnickej reči, takže UHF, RFID, MURM, modul. Blahoželáme. Dovolíte, ja to nebudem opakovať. Je to komplikované. Okrem toho, že si prevezmete cenu, tak získavate aj právne poradenstvo od spoločnosti Kinstellar v hodnote 5000 eur. Blahoželáme. Pocit je to veľmi pekný a tento pocit nesie so sebou veľkú zodpovednosť, aby sme tento náš nápad dokázali dostať do takého štádia, aby si naozaj aj reálne vyslúžil toto ocenenie. Dobrý deň, my sme TSS Company a zaoberáme sa vývojom a výrobou UHF RFID riešení. Vytvorili sme jedinečný rádiový modul, ktorý je schopný spájať výhody aktívneho a pasívneho RFID. Pre priblíženie využitia nášho modulu sme pre vás pripravili krátku animáciu. Náš jedinečný rádiový modul v reálnom čase eviduje a monitoruje požadované objekty záujmu a získané informácie následne prenáša na cloud. MURM modul je možné ľahko implementovať do existujúcich systémov, či už sa jedná napríklad o pasívnu evidenciu osôb alebo aktívny monitoring teploty priemyselných strojov. Vďaka možnosti prepojiť aktívne a pasívne rádiofrekvenčné čipy ponúka modul zákazníkom inovatívne riešenie za nízku cenu. MURM modul je platforma pre aplikácie, ktoré si môžeme rozdeliť do dvoch skupín, pasívne RFID a aktívne RFID. Pri pasívnom RFID vieme MURM modul použiť v nasledujúcich oblastiach: monitoring odpadového hospodárstva, riadenie dodávateľského reťazca, evidencia majetku, zefektívňovanie výrobného procesu, monitoring a evidencia osôb.
V sekcii aktívneho RFID sa nachádza náš ARFID Smart Senzor, ktorý je postavený na platforme MURM modulu. Náš nápad vznikol na predchádzajúcom pôsobisku, kde sme tvorili s Františkom kolegov. Veľmi nás zaujala problematika RFID a videli sme potenciál, ako by sme do tejto technológie vedeli priniesť niečo nové. Ďakujeme vám za vašu pozornosť. Ten projekt sa už realizuje, dokonca v pondelok cestujeme do Nemecka, kde budeme vystavovať na 6 metroch štvorcových vo veľkej hale naše produkty a naše služby. A to bude vlastne taká vstupná brána na trh Európy. Tým, že v prvej 15-ke bolo naozaj veľmi veľa projektov, ktoré si zaslúžili cenu, a neudelili sme jednu cenu, ktorá bola pôvodne plánovaná, tak nám prišiel celkom vhod, že vieme oceniť ešte jednu firmu navyše, práve fyzický produkt, zariadenie pre potápačov, ktoré, aj keď sme v porote väčšina boli nepotápači, nás ako nápad veľmi očaril. Cenu predsedu poroty získava Oxipol. Oxipol. Víťaz získava od JNT banky Slovensko 3 000 eur a ponuku spolupráce pri rozvoji svojho nápadu, čo si myslím, že je úžasná vec. Oxipol, blahoželáme. Je to vynikajúci pocit, pretože je to ocenenie všetky tie práce, ktorú sme dostali a je to nádej do budúcna. Posúva nás to ďalej, je to energia pre celý tým, aby sme na tom ďalej pracovali a dotiahli to do firmy. Rekreačné potápanie je nádherný šport, ktorý si každým rokom získa miliónových privržencov. Ahojte, moje meno je Jan, som z týmu Oxipol, ktoré vyrába inovatívne zariadenie pre potápanie. Problém, s ktorým sa však potýkajú vysoká váha skuba výstroje, zložitá manipulácia, časová a finančná náročnosť. Nápad vznikol z vlastnej potreby, keď sme si nakúpili pred niekoľkými mesiacmi vlastnú potápačskú výstroj, ale zistili sme, že nie je to praktické. Stále sme museli navštíviť potápačské centrum, zarezervovať si fľaše, vyzdvihnúť fľaše, ponáhľať sa naspäť po potápaní, aby sme fľaše vrátili skôr ako potápačské centrum zavrie. Tak sme našli alternatívu, využili sme 200 rokov známy Hooka princíp, skombinovali s novými technológiami a vytvorili kompaktné malé zariadenie. Namiesto fľaší so stlačeným vzduchom využíva kompresor plávajúci na hladine. Umožní tak potápanie do hĺbky 12 metrov, váži iba 7 kg, je kompaktné, jednoduché, bezpečné a cenovo dostupné. Potápanie je pre mnohých zábava, ale nosiť k vode ťažké kyslíkové bomby už sranda nie je. Stojí to navyše čas aj peniaze. Oxipol tieto ťažkosti vyrieši ľahko svojou praktickou konštrukciou, vďaka ktorej si môžete užívať krásy podmorského sveta a pritom budete dýchať čerstvý vzduch nad hladinou. Náš nápad je praktický a rieši reálnu potrebu. Má potenciál osloviť niekoľko stoviek miliónov ľudí po celom svete. V podstate bez ohľadu na dnešné výsledky my na tom budeme naďalej pracovať, veríme tomu a chceme to dotiahnuť do takého štádia, že z toho vznikne produkt, ktorý môžeme uviesť na trh. Ja som Jan, mám na starost sales a marketing. Ja som Zuzana, mám na starosti komunikáciu. A ja som Jan a mám na starosti Art Direction a my všetci sme feedbackermi. Predstavte si online nástroj na pravidelný pracovný feedback v rámci spoločnosti. Prinesie výsledky manažmentu a aj radovým zamestnancom, ktorí získajú na seba objektívny názor. Zefektívni sa tým firemná komunikácia aj spolupráca, čím sa vo výsledku zvýši výkon celej firmy. Dobrý deň, moje meno je Grigor, som výkonným riaditeľom spoločnosti VZO. Dnes vám predstavím projekt Klot. Predstavte si špeciálny nástroj na tvorbu webových stránok a webových aplikácií, ktorý funguje priamo v prehliadači a umožňuje všetkým pracovať na dizajne webu odkiaľkoľvek. Vytváraný produkt je vždy na správnom mieste a online aktualizácia prebehne okamžite. Moje meno je Marek Môcik a som tu za tým projektu Chatter TV. Sedíte na gauči a nemáte sa s kým baviť o televíznom vysielaní? Spojte sa s ďalšími divákmi, vyjadrite svoj názor, či pridajte sa priamo do diskusie v televízii. S Chatter TV máte po ruke jednoduchý nástroj na interakciu s programom. Televízie získajú prehľad o tom, čo vás zaujíma a všetci na oboch stranách obrazovky sa môžu viac baviť. Ahojte, ja som Matej. Ja som Lukáš a prinášam vám systém Room Assistant. Room Assistant je revolučná aplikácia, v ktorej ľudia nájdu všetko, čo ponúka hotel a jeho okolie. Kedykoľvek tak majú po ruke izbovú službu a sú jeden klik od objednania napríklad masáže.
Aplikácia priamo umožňuje aj hodnotiť návštevu hotela či zdieľať zážitky na sociálne siete. Som toho názoru, že Nie sme len dobre vyzerajúci nápad. má naozaj svetový potenciál. Preto si myslíme, že má šancu byť podnikateľským nápadom roka. Ja by som v tejto chvíli veľmi rada poprosila, aby na pódium prišiel minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a zároveň digitálny líder pán Peter Pellegrini. A zároveň s ním aj Zuzana Nemečková, riaditeľka obchodného úseku spoločnosti Orange Slovensko. Obidvaja odovzdajú cenu v kategórii Orange Startup. Príjemný dobrý večer. Víťazom sa stáva aplikácia Chatter TV. Chatter TV. Projekt získava účasť v partnerskom programe Orange na podporu startupov orangepartner.com, pomoc s propagáciou a distribúciou aplikácie s využitím kanálov spoločnosti Orange Slovensko AS, čiže SMS-ky, e-maily Orange Go v hodnote 30 000 eur a balík telekomunikačných služieb od Orange Slovensko AS do výšky 1200 eur. Nádherná cena. Nápad v hlave nám skrsol niekedy pred rokom a začali sme ale niekedy začiatkom roka v januári, čiže nejaký 3/4 rok ju vyvíjame a o nejaký mesiac by sme ju chceli spúšťať na slovenskom trhu. Vitajte vo svete Chatter TV. Vo svete, kde ľudia nekomunikujú len medzi sebou, ale aj s televíziou. Moje meno je Marek Môcik a som tu za tým projektu Chatter TV. Zoznámte sa s Martinou, ktorá sa nudí pri televízii. Dokonca aj s mobilom. Toto je tá pravá chvíľa pre Chatter TV. Naším nápadom je spojiť divákov a televízie prostredníctvom jednoduchej mobilnej aplikácie. Sedíte na gauči a nemáte sa s kým baviť o televíznom vysielaní? Spojte sa s ďalšími divákmi, vyjadrite svoj názor, či pridajte sa priamo do diskusie v televízii. Z Chatter TV máte po ruke jednoduchý nástroj na interakciu s programom. Televízie získajú prehľad o tom, čo vás zaujíma a všetci na oboch stranách obrazovky sa môžu viac baviť. Sledovanie televízie bude zábavnejšie ako kedykoľvek predtým. Nápad vznikol jeden pekný večer, keď som si uvedomil, že by mohlo byť cool, ak by som vedel ovplyvniť jej sledovanej relácie. Toto sme my. Stvorili sme Chatter TV pre divákov aj samotné televízie. Chatter TV. Nový rozmer televíznej zábavy. Na jednej strane je určený pre všetkých divákov po celom svete, ktorí sedia pri televízii a chcú sa zapojiť do televízneho vysielania alebo komunikovať s ostatnými divákmi. Na strane druhej je to aplikácia pre televízie, ktorá umožní a pridá divákom, doplniť pridanú hodnotu divákom. Z našeho pohledu jakožto investora je důležitý, aby byl ten produkt a tým schopnej realizace. Skvelý prípad je víťaz pred 2 rokov, ktorý svoju firmu už naozaj rozvíja 2 roky, má veľa klientov, aj veľké značky, takže úplne pekne sa ukázalo, že tie peniaze mu pomohli v rozvoji toho biznisu. Podarilo sa nám chytiť kľúčových zákazníkov, ktorí nám zabezpečili to, že môžeme ďalej vyvíjať tú aplikáciu a vlastne už od prvých dní, jak sme to pustili, tak sme v zisku. Moje meno je Andrea, toto je Lenka, spolu zastupujeme projekt Ladyback. Keď príde zima, je dobré mať pri sebe zdroj tepla, ale ísť na prechádzku s veľkým radiátorom pod pazuchou nie je najlepšie riešenie. Naopak, multifunkčná vyhrievacia kabelka Ladyback spĺňa všetky funkcie bežnej kabelky, no navyše svoju majiteľku zahreje a dokonca jej dokáže nabiť aj mobilné zariadenia. Volám sa Richard Vámoš, prinášam unikátne zariadenie pre výdaj vody do ostrekovačov. V automobilovom priemysle sa využíva na zmes do ostrekovačov množstvo plastových obalov, ktoré po použití tvoria odpad nevhodný pre životné prostredie. Samoobslužný dávkovač vydáva kvapalinu pomocou samotiaže. Je 100% ekologicky nezávadný a zároveň energeticky nezávislý. Zákazníci si môžu tekutinu do ostrekovačov dávkovať podľa potreby a za najnižšiu cenu na trhu. Moje meno je Michal a radi by sme vám predstavili projekt Pygmalion Analytics. Sledovaním pohybu zamestnancov, nákupných vozíkov či strojov v rámci obchodu alebo priemyslu získajú firmy cenné dáta na optimalizáciu rozloženia tovaru, prípadne obchodných priestorov. Vlastnou technológiou na analýzu pohybu umožníme sledovanie v reálnom čase nie len jednoducho, ale aj spoľahlivo a lacno. Ahojte, ja som Richard. I'm Anthony.
My sme zo startupu Paletek a prinášame na trh modulárne papierové palety. Modulárna transportná paleta má vlastnosti ako jedľové drevo a odstrániteľné nožičky. V porovnaní s europaletami sa tým eliminuje až 70% priestoru, čo predstavuje 3-krát viac paliet na kamióne a značné zníženie nákladov. Palety navyše umožňujú zabudovanie rádiofrekvenčných čipov a váhových alebo šokových senzorov, pričom elektronika sa zakomponuje už vo výrobnom procese priamo dovnútra a palety potom na cestách klientom prinášajú aj hodnotné dáta. Volám sa Roman Chrapa a som tu s projektom Z-Design. Patentom chránený stojan navrhnutý do tvaru písmena Z dokáže zobrazovať 3D animácie v priestore. Takýto hologram v kombinácii s reálnym produktom vytvorí napríklad originálnu reklamu a efektne upúta pozornosť zákazníkov. Potenciál využitia stojanu Z-Desire je naozaj veľký a väčšia môže byť aj jeho 3D ilúzia. Porota bola pomerne jednoznačná v tom, ako vyberala. Bolo veľmi zaujímavé sledovať tu názory porodcov z rôznych oblastí, ako kde videli a kde naopak nevideli potenciál. A myslím, že aj to finálne hlasovanie potom o výsledkoch bolo pomerne zhodné. Akože vydefinovalo sa naozaj veľmi malý počet takých prác, ktoré najviac zaujali a v princípe to naozaj už bola iba debata, ktorá sa doťahovala o tom, že z úzkej skupinky nápadov, ktorý má byť ten konkrétny víťaz. Populárnym nápadom roka 2014 sa stáva... Dámy z projektu Ladybag. Ladybag! Víťazi získavajú právne poradenstvo od spoločnosti Kinstellar v hodnote 5 000 eur. Ladybag! My sme veľmi radi, že tento nápad ocenili nielen ženy, ale aj muži, takže dúfame, že prekvapia svoje ženy vianočným darčekom. Je to pre nás nielen tým povzbudením do ďalšieho fungovania, ale vlastne aj záväzkom, že chceme naozaj poskytovať kvalitné služby a dodávať kvalitné produkty a dúfame, že naše klientky budú s nimi spokojné. Cenu Populárny nápad roka sme odovzdali pre tým, kde ako jediní z finalistov boli jeho autorkami sú ženy. Zároveň je to veľmi netradičný produkt. Je to dámska kabelka, ktorá má okrem kabelky ešte niekoľko ďalších funkcií. Volám sa Andrea Pisarčíková, som tvorca myšlienky vyhrievacích multifunkčných kabeliek Ladybag. Moje meno je Lenka Dzurandová, pre Ladybag zastrešujem marketing a uvedenie na trh. Zo štatistík vyplýva, že ženy majú s vkladom oveľa väčší problém ako muži. My sme sa snažili nájsť riešenie na tento problém a sú ním vyhrievacie kabelky. Ladybag je unikátna ženská kabelka, ktorá svoju majiteľku dokáže nielen zahriať, ale dobíja jej telefón alebo tablet. Výhodou kabelky Ladybag je, že si z nej žena veľmi ľahko dobije svoj telefón alebo tablet. Keď príde zima, je dobré mať pri sebe zdroj tepla, ale ísť na prechádzku s veľkým radiátorom pod pazuchou nie je najlepšie riešenie. Naopak, multifunkčná vyhrievacia kabelka Ladybag spĺňa všetky funkcie bežnej kabelky, no navyše svoju majiteľku zahreje a dokonca jej dokáže nabiť aj mobilné zariadenia. S Lenkou sa poznáme od útleho detstva a preto si plne veríme. Zároveň každá z nás má inú špecializáciu. Ja som právnik, ona marketingový špecialista, čo veríme, že je za rukou úspechu. Premýšľame nad tým, že vyvinieme rôzne ďalšie druhy, napríklad batohy, prípadne možno by sa našla aj nejaká variácia pre mužov, ktorí si chcú dobíjať svoje mobilné zariadenia. Hlavná cena je taký startupový balíček, ktorý pozostáva na jednej strane z financovania, čiže z možnosti získať investíciu do výšky 300 000 eur od jedného z partnerov a zároveň sú to služby či už od reklamnej agentúry alebo právnickej firmy, daňovo-poradenskej firmy, čiže to, čo pomôže podnikateľovi rýchlejšie naštartovať ten biznis a robiť menej chýb. Víťazom súťaže Podnikateľský nápad roka môže byť len jeden nápad a tým sa stáva Pygmalios Analytics. Projekt Pygmalios Analytics získava ocenenie Podnikateľský nápad roka 2014. Autori víťazného projektu získavajú investíciu z venture fondu JNT Ventures do výšky 300 000 eur, právne poradenstvo od Kinstellar do výšky 10 000 eur, daňové a ekonomické poradenstvo od BNB Leitner do výšky 10 000 eur a služby reklamnej agentúry 20 ročia Viktor Leo Barnett do výšky 10 000 eur. Blahoželáme, páni.
Musím sa priznať, že práve víťazi celkoví boli mojimi osobnými favoritmi. Pre mňa osobne je to jeden z najlepších dní vôbec, takže úplne skvelý. Ťažko opísať tie pocity. Ja som ešte v takom šoku, takže vlastne si to ešte neuvedomujem, ale je to úžasný pocit, takže sa tešíme strašne. Ja by som tento pocit klasifikoval ako jeden z tých príjemnejších v mojom živote, naozaj, že výborný. Po tých 3 mesiacoch alebo 4, čo sme naozaj do toho naliali všetko, tak to je úplne úžasné, ako taká odmena. S víťaznou firmou sme veľmi spokojní, začali sme s nimi už jednať aj o finančnej podpore a verím, že tento projekt môže byť veľmi úspešný. Moje meno je Michal a radi by sme vám predstavili projekt Pygmalion Analytics. Predstavujeme nástroj, ktorý umožní ľuďom kdekoľvek na svete veľmi jednoducho a cenovo dostupne zbierať dáta o pohybe zákazníkov, zamestnancov a strojov v obchodných a priemyselných budovách. Spojením hardvéru a softvéru dokážeme získavať úžasné dáta o pohybe vašich strojov, nákupných vozíkov a iných zariadení v rámci priemyslu a obchodu. Sledovaním pohybu zamestnancov, nákupných vozíkov či strojov v rámci obchodu alebo priemyslu získajú firmy cenné dáta na optimalizáciu rozloženia tovaru, prípadne obchodných priestorov. Vlastnou technológiou na analýzu pohybu umožníme sledovanie v reálnom čase nie len jednoducho, ale aj spoľahlivo a lacno. Dúfame, že aj vďaka podnikateľskému nápadu roka pomôžeme predajňam zlepšovať ich služby a vám ušetriť nabehané kilometre. Náš nápad vznikol na základe takých 2 hlavných impulzov. Jedný z nich je naša naozaj vášeň pre nové technológie a druhým sú reálne požiadavky našich súčasných alebo bývalých klientov, ktorým chýbal takýto nástroj, ktorý práve my dokážeme poskytnúť. Myslím si, že tá konkurencia bola veľmi silná a u nás sa tie pocity vlastne tak ako sinusoide, vždy keď sme boli pred prezentáciou, tak sme si boli istí, neboli istí, vždy keď sme videli nejaký ten ďalší nápad, takže podľa mňa to bolo veľmi silný ročník.